Čaute ľudia, dneska si idem zahrať One to the Night. Vyrobil to taký youtuber, zabudol som ako sa volá, blablabla. Takže, môžeme začať video game. First night. Only night. Takže výbor. Dobre, zavolaj si. Hop. Už hral sa na Freddy. But, what's that? What's that, brother? Čo je za zvuk? Dvere, svetlo, kamery, dobre, strana dvere, svetlo, pohoda, to je čo? Zagentka. Sa neviem, čo to robí, ale asi to bude niečo robiť tomu animatronikovi. Poďme sa to pozrieť teda. V veľkej rýchlosti, už tak není. Za to, že sme trochu horor kanál, tak natáčame Five Nights at Freddy's, ale horor videa sa natáčajú editujú. Takže vidú až za chvíľku asi. Vidíš čo, ale ani možno za chvíľku, za rok. Robím si srandu. Nebojte sa. Ak mám fanúšici, ak mám teda nejakých fanúšikov, neviem, je to veľmi smutné, že nemám asi žiadnych. Možno 10, počkaj. Hej, 10. Počkaj, toto zaujíma. Yes! Nezabudli. Nezabudol. To je čistá fantázia. Počkaj. Aj Freddy? Ejo. Ejo, Freddy. Chilluj. No Chica, aj ty chilluj. A Freddy, ty si ešte dosť ďaleko, ale Chica kde je? Chica je tu. Chica je najdalej odo mňa. Ideme stage. Je to akože úplne naopak, však Bonnie by mal byť najkľudnejší, ne? No, Bonnie by mal byť najkľudnejší. A idem si toto urobiť na dobré šťastie. Pozrieť sa. Zlakol toho. Nikto. Pozrieť sa na kamery. Dobre, nikto sa nepohol. Koľko je hodín? 2 AM? Iba? Ty vole. To koľko mám to ešte prežiť? A to bolo iba 2 minúty? Dobre som sa... Čo, nie je to Freddy? Nie. Ale... Shellhead. Shellhead, to si nevšívajte tú hudbu. Ak vás to otravuje, tak povedzte, lebo ma to otravuje. Opravuje. To povie opravuje. Ja neviem, asi iba ja som ten jediný človek. Som veľmi sus. No máte šťastie. No máte šťastie. Smen sa na 3 AM. Už konečne. Ahoj. Ako sa máš, že som iba malý kid. Neviem, toto jumpscare nie, lebo som skapal. Ajaj. A je, Foxy. Nie, ani nad tým nerozmýšľaj. Ani nad tým nerozmýšľaj, Foxy. Nie. No keď sa idem na ňa pozrieť. Chica je tu. To sa vytešuje na útok. Aj. Výborne, kamo. Nikto tam není. Alebo nikde. Aj. Foxy sa tu. Dobre. To je ideálne, aby išli teraz head. To je veľmi ideálne. Proste to je najlepšie, ale stále. Sú tu. Bonnie? Nie. Chica? Nie. Počkaj, ja neviem, keď chodí Chica. Ale to sú niekde head. A Chica, ja ťa vidím. Už ťa vidím. Ale ostatní kde sú? Ježišmária. Dobre. Toto je extrémne hard. Toto 2D, neviem ani prečo. Takže skúsime ešte tých 20 D, čo to tam bolo. Ideme tu späť. Takže... Neby som mal, či toto... Jersko... A ja, toto bude takšie. You dead. No tak to som teda mŕtvý. To nemám šancu. To všetko.
To všetko vymaxované, dokonca aj Fox je tu vymaxovaný. To sa nedá. Počkaj. Tak. Výtečne. Výtečne. Prečo som tomto celkom dosť OP? Pozerať tieto dve veci. Dajhead Freddyho. Tak. Dajhead Foxyho. No. Takže, to je výborné. Počkajte chvíľku, hej. Vidíte toho Bonnieho? Hehehe. Na toto sa teším. Cheater. Takže hop, Freddy sa chvíľu tu, bude o chvíľku tu. Ale o to sa nebojíme. Wow, ty sa nejako moc hýbu. What? Tak dobre. Zaprvé, mám zapnuté cheaty a aj tak nevyhrám. Jaj, no. Dobre, no, ľudia, toto bolo všetko na toto video. Zatiaľ možno robím part 2, ako neustále sa to snažím poraziť. Ale asi sa to nestane. Dobre, no, čaute.